Takže, dievčatá, ideme sa pozrieť na tému. No, ja už som zvedavá. No, ja som zvedavá do toho. Vítajte, dámy, v nákupných maniačkách. Čaká vás baječný týždeň, plný naozaj módy, kombinácií a možno aj trošku výzvy. Vybrali sme pre vás tému, ktorá sa bude točiť okolo jednej farby. Schválne sme si počkali, kým trošku vyprchá ošial okolo filmu, ktorej hrala veľký prím. A vašou úlohou je sa obliec do outfitu, ktorého bude dominantnou farbou ružová. Keď sa pozrite na moje nechty, tak je jasné, že patrí to medzi moje farby. Verím, že milovničky tejto farby si naozaj prídu tento týždeň na svoje, že sa môžu vyblázniť. No a ak tá farba nie je vaša najobľúbenejšia, tak sa nemusíte báť priniesť do tohto outfitu aj iné farby. Nemusíte byť celé rúžové bábiky so plišovými psíkmi, to úplne tento týždeň nechceme vidieť. Chceme vidieť jedny dobre kultivované outfity, ktorých dominantou je rúžová farba. Takže môžete tam samozrejme mať aj nejaké vzory a iné zaujímavé farby. Ale teda určite si na tú rúžovú tentokrát posvietime. Super, proste. A dokonca si myslím, že i v mém šatníku by sa oblekla na tú tému. Téma je veľmi dobrá. Či takú použijem? Uvidíme. Dá sa s tým veľa robiť, lebo je to farba. Aj vzory rúžové môžu byť, aj všetko. A takže povedala, že nemusíme byť celé v rúžovom, no, takže a super je, že každý sa môže zvoliť svoj štýl. Tým, že tam je veľa otenov od pudrovej až po, takže tam naozaj si nájde podľa mňa každý.